Príjemný večer, drahí priatelia. No čo, pozerám sa na vás a rozmýšľam, že je medzi vami veľa zhrbených odberateľov a preto je môjim cieľom vyrovnať váš chrbát. Bohužiaľ nemôžem sa dotknúť každého vášho chrbta osobitne a pridať do vašich stavcov kúsok. Zdravie. Preto pristúpte bližšie k svojim YouTube príjimačom, položte ruky na obrazovky a spolu dnes začneme cvičenie, aby sme sa konečne zbavili hrbenia. Ako to budeme robiť? Ide o to, priatelia, že pôsobením na svaly vlastného tela môžeme zlepšiť svoj zdravotný stav. Konkrétne stav držania tela. A konkrétne, pozrite sa, dnes nás bude zaujímať najdlhší sval chrbta. Bedrovo-rebrový sval, tieto dva svaly. A samozrejme nevynecháme ani kosoštvorcový sval. A tiež jej vernú spoločničku trapézový sval. Práve tieto svaly vám umožňa získať kráľovské držanie tela. Ale, priatelia, nebudeme veľa rozprávať. Počasie vonku je pekné, takže nebudeme strácať čas rozprávaním. Začneme hneď s tréningom. A dnes mi pomôže viesť túto zostavu na obnovu našej chrbtice a odstranenie hrbenia môj verný spoločník Valik Fitness Akademický. Takže priatelia, aby sme mohli začať cvičenie, musíme si ľahnuť priamo na podlahu. Valček umiestnime takto, aby sa nachádzal pri vašej hlave. Položíme naň svoje dlane. Nebojte sa. A začneme dvíhať lakte hore a spúšťať ich dole. Zdvihli sme a spustili. Zdvihli sme a spustili. Takýchto urobíte 10 opakovaní. Pritom hlava leží na vašom čele. Takto ste zdvihli, spustili. Tu robíte 2 série po 10 opakovaní. Potom, čo ste urobili tieto pohyby, odložíme valček na bok a začneme robiť špeciálne cvičenie. Je statické, ale veľmi dobre zlepšuje pohyblivosť vášho hrudného úseku chrbtice a núti ho vystierať sa opačným smerom, než na aký je zvyknutý. Takže, priatelia, tu sú dve úrovne náročnosti. Prvá náročná je, keď sa opriete o lakte a bradu si položíte na svoje dlane. A takto. Jednoducho ležíte, relaxujete a pritom dochádza k prehnutiu hrudnej časti chrbtice. Druhá možnosť, jednoduchšia, je, keď si položíte päsť na päsť. Na vrch si položíte bradu a tiež v tejto polohe trávite svoj voľný čas 1 až 2 minúty. Ďalej sa opäť vraciame k nášmu pôvodnému valčeku. Položíme ho opäť pred seba. Rovnako aj hlavu máme opretú o čelo. A teraz začneme robiť pohyby rukami dopredu, vystrieme ich a pritiahujeme ich späť k sebe. Dopredu a dozadu, pritom sú lakte v krajnej polohe. Tu sa snažíme zdvihnúť čo najvyššie. Dopredu robíme pohyby a dozadu. Tu tiež robíme 2 série po 10 opakovaní. Potom opäť odložíme valček na bok a opäť zaujmeme našu polohu na zvýšenie pohyblivosti chrbtice. To znamená, že vidíte, kombinujeme záťaž na svaly s obnovou pohyblivosti a flexibility našej chrbtice. Buď v takejto polohe, áno, kto zatiaľ nemôže byť na lakťoch. Začnite s týmto. Potom postupne budete zvyšovať amplitúdu. Takže priatelia, potom nám opäť pomáha náš verný valček získať dokonalé držanie tela. Teraz máme hlavu zdvihnutú. A pohyb opakujeme. Znova dvíhame lakte hore, ale tento raz sa už hlava dotýka podlahy.
je nadvihnutá. Opierame sa dlaňami o valček a dvíhame lakte hore. Snažíme sa zdvihnúť lakte čo najvyššie a lopatky tiež čo najviac spojiť. Týmto spôsobom s každým opakovaním posilňujeme trapézový a kosoštvorcový sval. A keďže sme ešte aj zdvihli hlavu, dávame vám ďalšiu záťaž. S nami, s vami. Na dlhý sval chrbta a bedrovo-rebrový sval, ktorý sme s vami videli. Na obrázkoch ste ich len videli, ale čoskoro ich uvidíte v zrkadle, ak sa na seba pozriete zo zadu. Nikto u vás tieto svaly nevidel, čoskoro narastú a objavia sa. Takže priatelia, ďalej, ako ste už uhádli, máme ďalšiu etapu. Etapa relaxácie a zvyšovania flexibility chrbtice. Pomocou tejto pozície, takzvaná oddychová poloha. Oddychli sme si, uplynuli 2 minúty. Veď je to internet, tu čas letí veľmi rýchlo. Ja som sa prišiel pozrieť na recept na pyré. A už je vlastne ráno, už pozerám 10. časť seriálu. Takto vás internet vtiahne. Namiesto toho by ste mali cvičiť. Zaoberáte sa všelijakými hlúpostiami, pozerajte ďalej. Tu. Teraz ste zdvihli hlavu, potiahli ste ju k sebe. Ruky ste vyrovnali, potiahli ste, vyrovnali ste. Aj tu. Keď si pritiahnete ruky k sebe, snažíte sa lakte zdvihnúť čo najvyššie. A tu ste vyrovnali ruky. Zdvihli ste ruky hore. Vyrovnali ste ruky, ruky sú rovné, vidíte. Pozorne sa pozrite ešte raz. Všimli ste si, aké sú ruky rovné? Videli ste niekedy také rovné ruky vo svojom živote? Teraz už viete, tuto máte. A teraz naše svaly sú čoraz silnejšie a silnejšie. Chrbtica je čoraz pružnejšia a zdravšia. Elastické väzy umožňujú chrbtici robiť nevídané pohyby. Svaly ovládajú naše kĺby bez únavy. Iba sa naplňajú krvou s každým opakovaním. Takže. A nakoniec, samozrejme takto, znova. Oddychujeme. Čakáme. Konečne by už mohlo začať dobré počasie, aby sme mohli vyraziť na grilovačku. Lebo stále len prší. Sneh. No tak, no a je to priatelia. Tak a spolu s vami sme urobili súbor cvikov, ktorý urobí váš chrbát. Zdravím. Večne mladý. Neohnutý. Nie zhrbenej samozrejme. Takže, priatelia, no čo, píšte komentáre. Adresu poznáte v komentároch. Dávajte lajky, viete kde, tam je špeciálne takýto znak hore. Naň treba kliknúť, ak sa vám to páčilo. Vyjadrite tak svoju sympatie ku mne. A k informáciám, ktoré poskytujem. A tiež vyjadrujem vďaku všetkým svojim divákom a posielam srdečný pozdrav do ďalších relácií, drahí priatelia. Píšte listy, dávajte lajky, komentáre, športujeme. Arrivederci.